Je to novšia verzia Amazfitov Pace-ov. Tu je štandardný popis, čo tie hodinky obsahujú. Je to medzinárodná verzia, žiadna čínska. Takže samotné hodinky. Ja osobne používam Amazfit Bip, ktorý kvôli vydrží. Takže tu máme hodinky. Bude to len video čisto o výzore a ako vyzerajú. Funkcionalitu si človek musí pozrieť sám na nejakých ďalších videách. Toto je vlastne dokovacia stanica. Tá sa takto len pod tlakom nacvakne. Takže nie je to úplne šťastné riešenie, ale je to funkčné. V dnešnej dobe už keď napríklad náramok tiež od Amazfitu. Amazfit Core funguje na báze magnetu, čiže tam sa to len pripojí, čiže to sa mi zdá praktickejšie. Toto je také, ani neviem, jak to odpojiť v podstate. Takže je to také menej praktické, by som povedal. Dobre, však ide to, nejaký tlak na to netreba dávať. Takže takto vyzerajú Stratosy dvojky. A že je tam tiež transreflexívny displej. Tu vlastne vidíme všetko. Ja mám vlastne tieto bipy na ruke. A tu vlastne vidíte ten rozdiel. Je to fakt náraz aj v displeji, ako aj v rúbke. Je tu to karbonové telo, takže je to vidieť. Tu už také fakt, že mohutnejšie športové hodinky. Takže už to na človeku, ktorému budú vyhovovať, si ich kúpi. Takže toto je Stratos 2 po rozbalení, unboxing. Takže ďakujem za sledovanie. Takto si pozrieme komplet balenie. Vlastne toto všetko je balenie.